Úroveň 33. Nekonečné nákupné centrum. Nebezpečná, zabezpečená. Minimálny výskyt entít. Úroveň 33 je 34. úroveň Backrooms. Popis. Úroveň 33 sa zdá byť prázdnym nákupným centrom. Väčšinu obchodov vlastne veľké korporácie z reálneho sveta, ale zvyčajne majú na sklade len málo výrobkov alebo sú úplne prázdne. Niektoré obchody sú uzavreté bránou, o ktorej momentálne nie je známe, ako sa dá otvoriť. Najčastejšie budú prázdne aj predajne s potravinami, ale existuje možnosť, že narazíte na predajňu s potravinami alebo obchod, ktorý má plné zásoby. Pri prvom vstupe je veľmi malá šanca, že narazíte na psovitých, tupcov, niekoľko smrťokrýs alebo dokonca na zlodeja kože. Ale keď prejdete desiatky kilometrov do obchodu, entity sa začnú objavovať častejšie. Obchodný dom sa bude postupne opotrebovávať, čím ďalej budete cestovať. Začne sa objavovať voda, ktorá zaplaví úroveň, svetlá začnú blíkať do takej miery, že sa už jednoducho nezapnú a vplyv na váš duševný stav sa začne zhoršovať, pretože v obchodnom centre začne byť pleseň, rastliny zarastú a kov začne korodovať. Stav korózie. Keď vstúpite, steny budú úplne čisté, rovnako ako dlažba, podlaha je úplne suchá, svetlá nikdy neblikali, psovitých a tupcov veľmi pravdepodobne stretnete. Po 80 km sa aktivuje stav korózie, v dôsledku čoho sa zdá, že na stenách je pleseň. Na podlahe chýba niekoľko dlaždíc, svetlá každých pár hodín blikajú a vy sa začnete cítiť nepríjemne a budete mať pocit, že vás kvôli tomuto efektu neustále sledujú. Počas stavu korózie sú možné občas sluchové halucinácie. Po mokrých podlahách sa začne pohybovať čoraz viac smrťokrýs a v tmavších priestoroch je teraz možné spozorovať Smilera. Po 160 km sa časti tapiet na stenách začnú javiť ako strhnuté. Pleseň môže pokryť veľké plochy stien. S prasklým v suchých častiach podlahy začne vyrastať tráva. Voda sa začne plniť až do výšky 2 cm nad podlahu. Svetlá začnú každých pár minút blikať, z čoho vás bude bolieť hlava. Budete sa cítiť paranoidne, aj v bezpečnom úkryte. Sluchové halucinácie sa stanú bežnými, pričom dostatne menej často ako spomínané sluchové halucinácie sú možné aj zrakové, ako aj možnosť spozorovať anetiku. 320 km. Všetky tapety na stenách sa úplne strhnú. Na stenách sa objaví pleseň, zo stropu bude visieť mach, hladina vody sa zvýši na 0,6 m nad podlahu. Svetlá budú neustále blikať a môžu sa vypnúť a zostať tak niekoľko minút. Účinky na ľudskú myseľ sú rovnaké ako v úrovni 6. V závislosti od vašej osobnosti sa rýchlejšie uzbláznite. Niekedy vás to dovedie dokonca k samovražde. Sluchové a zrakové halucinácie sa stanú bežnými a je veľmi malá pravdepodobnosť, že vás niektorá z týchto halucinácií fyzicky zraní. Entity, najmä anetiky, smrťokrysy a smilery budú veľmi časté aj v tejto fáze. V 480 km sa vám budú zdať steny roztrhané a poškodené, ako po výbuchu bomby. Z podlahy budú rásť trávy až do výšky 1 metra a hladina vody bude 1,5 metra. Svetlá budú zhasnuté alebo budú každých pár hodín blikať. Halucinácie sa budú snažiť oklamať, aby ste sa dostali do smrteľných pascí, napríklad aby vás zabili entity. Po 804 km nebude existovať podlaha a svetlá, ale budú sa objavovať požiare zo zeme. Ak sa dostanete až sem, majte sa na pozore, pretože halucinácie sa vás najväčšou pravdepodobnosťou pokúsia fyzicky zraniť. Entity vždy čakajú, kým sa pozriete na strop. Po 1207 km
sa steny javia ako rúry. Ak sa pozriete kamkoľvek inam ako dopredu, sú tam entity, príšery, halucinácie už nie sú halucináciami. Ohne a voda zo zeme a všade brečtán. Neznáma osoba údajne precestovala 1609 km. Úroveň bola v tom čase opísaná tak, že má 7 metrov buriny, namiesto stien má čierne dutiny s občas zlomeným a skorodovaným potrubím a interiér, ktorý bol celý jednoduchý, neopísateľný chaos. Neskôr prenasledovala späť skupina asi 200 mimoriadne agresívnych entít. Poradil, aby nikto nechodil ďalej. Pokusy sa však robia ešte ďalej. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni sa nenachádzajú žiadne známe základne, komunity ani opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Jedine známe spôsoby sú vstúpiť do nákupného centra alebo nákupného strediska na 11. úrovni alebo ísť na poschodie na 22. úrovni. Východy. Ak ste vstúpili z úrovne 11, vráťte sa dverami, ktorými ste vstúpili. Ak ste prišli z úrovne 22, vráťte sa dolu po schodoch, ktoré sú za vami. Na úroveň 45 môžete prejsť aj tak, že vstúpite do vchodu do kancelárie.